Faustína vo svojom duchovnom živote nasledovala milosredného Ježiša, ktorý prišiel na zem, aby nám zjavil Otca a vykúpil nás od otroctva hriechu. Vedela, že keď bude nasledovať Ježiša a konať ako On, nebeský Otec nájde v nej svoje zaľúbenie. V denníčku napísala: Nebeský Otec naše duše ocení a oslávi natoľko, nakoľko budeme podobní Jeho Synovi. Pochopila som, že pripodobenie sa Ježišovi je nám dané už tu na zemi. Je to nebeský Otec, ktorý dáva zmysel našej existencii. Prostredníctvom svojho slova nám Boh hovorí, kto sme v Jeho očiach. A týmto spôsobom môžeme objavovať našu pravú identitu Božieho dieťaťa. Práve nedostatok znalosti Božieho slova spôsobuje nedostatky vo vzťahu s Otcom. Často nevieme, kto naozaj sme v Božích očiach. Preto vás chceme pozvať na cestu poznávania skutočnej tváre Otca, rozjímaním nad Božím slovom a denníčkom svätej Faustíny. Každý týždeň budeme na našej web stránke uvádzať nedeľné evanjelium spolu s vybraným textom z denníčka svätej Faustíny a niekoľkými otázkami na zamyslenie. Veríme, že vám to pomôže objavovať Otcovú tvár vo Svetom písme, aby sme mohli ešte účinnejšie vydávať svedectvo o Bohu bohatom na milosrdenstvo. V apoštolskom liste Svätého Otca, ktorým ustanovil 3. nedeľu v cezročnom období nedeľou Božieho slova, čítame: Vzťah medzi zmrtvých stalým, spoločenstvom veriacich a Svätým písmom je pre našu identitu mimoriadne dôležitý. Boh ťa miluje a chce ti zjaviť seba samého. Nepremeškaj príležitosť poznať ho ešte viac v tajomstve jeho milosrdnej lásky.